Záhradkári František a Martin z relácie Nová záhrada sa poznajú už od základnej školy. Zisťovali sme, či si náhodou za tie roky niekedy neliezli do kapusty. Je jasné ako facka, že z týchto dvoch sú vaši obrovskí obľúbenci. A to aj napriek tomu, že starostlivosť o záhradu nie je práve stredobodom záujmu mládeže. František a Martin si ale našli cestu k rôznym vekovým kategóriám a tie im svoje sympatie dávajú aj rôzne najavo. Hovorí napríklad, že nevyzerajú tak ako na obraze, že fú, a to si nemyslel, že takto. Reálne sú väčší. Fakt to oni? Nie, podobajú sa iba na nich. A nie, áno, to sú oni, hej, to sú oni. Vysili ako v telke. Áno. Oni to fakt nehrajú, oni sú vážne blázni. Čistý plásen. Čiže ste takýto naozaj? Áno, doslova, že virálny a rurálny a v podstate v noci námesačný. Čiže je to s nami na nevydržanie. Sami so sebou nevieme vydržať. Sám so sebou. Počkaj, vy ste akože mimo práce stále spolu? No, strávime takmer viac času ako s vlastnými rodinami. Počas práce 20 hodín takmer. Mimo práce znamená, že keď spíme. Takže mimo práce nie sme spolu, spíme už každý vo vlastnej posteli, ale 24 hodinov dňa, áno, 20 hodín sme spolu. A keď sa blíži víkend, sme radi spolu. Zas. A nelezete si na nervy? Maximálne si tak lezieme do kapusty. So ženami. Jo, tak to absolútne nie. To nie, to prr, to, tak to prr, tak to prr, to zas prr. Našťastie máme každý iný vkus. Potá. A aj máme vlastne iné funkcie, takže nelezieme sa do kapusty ani funkčne, ani pracovne. Nemá to vliv na funkcie rostlináře. A na čo máte rovnaký vkus? Tak možno na morálne hodnoty. Inak by sme neboli spolu tak dlho. Na to máme zjavne asi rovnaký vkus. Petra Poláčiková, Televízia JOJ.